Ahoj, som Marek z ABCD Lídra a už 2 roky, každé 2 týždne prinášam svoj newsletter Leadership Topics. V ňom rozoberám svoje vlastné štúdium, svoje vlastné učenie, svoju vlastnú inšpiráciu z kníh, ktoré čítam o manažmente, o leadershipe, od CEOs, od rôznych neurovedcov, od coachov, od úspešných manažérov, od športových trénerov, politických lídrov, proste čokoľvek, čo ma v mojej líderskej praxi môže inšpirovať a posúvať ďalej. No a rozhodol som sa natočiť toto krátke videjko pre oživenie svojich blogov a zároveň vám v minútke priniesť veľmi stručný popis toho, čo, ak vás to bude zaujímať, v mojom dnešnom článku práve nájdete. Takže poďme rovno na vec. Dnešný článok je o knihe, ktorá sa volá Great CEOs are Lazy. Je od autora s menom Jim Schlachter a autor v nej hovorí o niečom, čo sa mi veľmi páči, hovorí o strategickej lenivosti. Strategická lenivosť neznamená, že CEO absentuje alebo nie je prítomný, ale hovorí o tom, že potrebuje mať voľné ruky preto, aby sa v biznise mohol venovať tomu, čo je podstatné. Podľa Jima Schlachtera CEO má naskakovať do akcie vtedy, keď niekde v jeho biznise nastane nejaká prekážka. Podľa teórie prekážok hovorí o tzv. Constraints. A rolou CEO je byť dostatočne k dispozícii a mať voľné kapacity na to, aby keď akákoľvek takáto prekážka v biznise nastane, môžu byť na rôznych úrovniach, tak je schopný tam prísť, venovať tejto prekážke 100% pozornosť, odstrániť ju a zase vystúpiť, uvoľniť si ruky a hľadať príležitosti pre venovanie sa tomu, čo je pre biznis podstatné. Toto je strategická lenivosť. No a pretože tých prekážok môžu byť rôzne druhy, tak aj autor Jim Schlachter hovorí o tom, že CEO by mal byť schopný nasadiť si jeden z 5 klobúkov alebo vstúpiť do jednej z 5 rolí. A tieto role sú inžinier, architekt, študent, coach a hráč. Viac o tom, o čom tieto role sú, ako aj o obsahu knihy, sa môžete dočítať v mojom dnešnom newsletteri. Takže keď vás kniha zaujala, nech sa páči, poďte na to.